pláž Lara, veľmi známa pre klientov najmä tým, že nachádzajú sa tam len luxusné rezorty, vynikajúce 5-hviezdičkové, väčšinou v ultra all inclusive. Hotel Dauphin Imperial, ten patrí do siete hotelov Dauphin, sú to hotely štandardne 6-7 hviezdičkové. Imperial je ich vlajková loď, otvorená v 2012. A vedľa seba sa nachádzajú tri Dauphiny. Palace, Diva, Imperial, v ktorom ľudia vedia využívať all inclusive, respektíve vedia prechádzať z jedného hotelu do druhého a využívať služby všetkých. Samozrejmosťou na týchto hoteloch je 24-hodinový servis, vlastný akvapark, dokonca kolotoče pre deti, takže všetky tieto služby sú určené pre hosti s tým, aby naplnili ich najväčšie očakávania. Ako ďalší sme si pozreli Royal Holiday Palace medzi slovenskou klientelou, dosť známy kvôli tomu, že vyzerá skutočne ako palác. Pozlatené doplnky nábytkové v izbách alebo teda spoločných priestoroch a samozrejmosťou určite 24-hodinový servis plus poviem pravdu, ľudia vám, respektíve zamestnanci hotelov vám splňa všetko, čo vám vidia na očiach alebo hoci čo si požiadate, tak sa vám snažia vyjsť v ústrety. Toto je typická Lara. Samozrejme, my sme nemali možnosť navštíviť aj ostatné hotely, ktorých na Lare je približne okolo 30. Ale medzi obľúbené, ktoré aj naša spoločnosť predáva, ktoré majú Slováci v obľúbe, sú Limra napríklad, Saturn Palace, Valtop Capi, Venecia Palace, takže určite klienti si prídu na svoje na Lare. Možno jednou takou nevýhodou, čo ja beriem na túto oblasť, je to, že nemáte moc možností nejakých fakultatívnych výletov. Klienti, ktorí využívajú najmä tieto hotely po fakultatívnych vyletovaní netúžia, pretože všetko vlastne majú v tých rezortoch zadarmo. Čo treba spomenúť, aké výhody sú týchto hotelov, je, že je to najkratší transfer z letiska z Antalie. Trvá približne 15 minút, väčšinou privátnymi autobusmi. A druhá taká výhoda, nákupné možnosti v centre Antalie, ktoré sa nazýva Kaleči, staré mesto. A okrem teda tých nákupných možností, samozrejme sú tam pamiatky ešte z antických čas. Napríklad uvediem Hadrianova brána, ktorých sa na svete nachádzajú teda len 4 a jedna z nich je v Antalii.